Prešli sme viac ako 5500 kilometrov. Navštívili sme 4 americké štáty. Videli sme krásne národné parky a veľkomestá. Ahojte priatelia, my sme zase na ceste. Dnes navštívime ďalšie zaujímavé miesta v západnej časti USA. Pomerne neznámy národný monument Canyon de Shelly je rozsiahly park v severovýchodnej Arizone na území kmeňa Navajo. Canyon má 339 km² a tvoria ho 3 kaňony: Shelly, Del Muerto a Monument. Prvá vyhliadka, na ktorej sa zastavíme, sa nazýva Antelope House Overlook. Už prvé výhľady z okraja kaňonu sú nádherné a my sme nadšení. Canyon de Shelly ročne navštíví približne 450 000 turistov, čo nie je ani desatina v porovnaní s Grand Canyonom. Je to nádherné miesto, ktoré ešte nie je preplnené turistami. Okrem nás tu vtedy boli len dve skupiny ľudí. Po okraji kaňonu sa nachádza približne 14 výhliadkových bodov a my navštívime tie najkrajšie. Toto územie patrí k jedným z najdlhšie obývaným územiam Severnej Ameriky indiánskymi národmi. Prví obyvatelia tu prišli približne pred 5000 rokmi. V údolí vidíme zrúcaninu pôvodného obydlia ľudí Pueblo, pri ktorej sa na stenách nachádzajú maľby antilop z týchto čias. Najznámejšia a mnohými označovaná aj ako najkrajšia vyhliadka v celom parku sa nazýva Spider Rock Overlook. Z tejto vyhliadky môžeme pozorovať 230 metrov vysoký skalný stĺp Spider Rock, ktorý je pomenovaný po pavúčej žene, bohyni indiánskeho náboženstva. Napriek svojmu relatívne neznámemu menu, kaňon disponuje krásou, ktorá sa podľa mnohých rovná tým najznámejším prírodným pamiatkam USA.
Ďalšia vyhliadka, na ktorej sa zastavíme, je Sliding House Overlook. Na dne kaňonu aktuálne býva približne 40 rodín, ktoré žijú stále relatívne jednoduchým spôsobom života. Meno dostala po ruinách obydlia, ktoré sa nachádza v spodnej časti kaňonu. Na obed zajdeme do reštaurácie, ktorá ponúka mnohé indiánske jedlá a my radi ochutnáme miestne špeciality. Približne po 2 hodinách cesty sa dostaneme ku ďalšej prírodnej pamiatke Petrified Forest National Park. Park sa rozkladá na veľkom území približne 900 km². Prehliadku začíname na mieste Painted Desert Tava Point, kde sa nachádza najznámejšia vyhliadka na maľovanú púšť. Ďalšia zastávka v poradí je Blue Mesa. Tvar krajiny je veľmi podobný ako pri Painted Desert. Nachádza sa tu niekoľko desiatok kopcov, ktoré majú vďaka rôznemu sedimentárnemu zloženiu rôznorodé sfarbenie. Objavili sa aj konšpirácie, že práve na tomto mieste sa nakrúcalo pristátie na mesiaci, ktoré bolo podľa konšpirátorov natočené na Zemi. Pokračujeme ďalej a naša ďalšia zastávka je Crystal Forest. Práve tu sa nachádza 1,2 km dlhý chodník, ktorý prechádza územím skamenelých stromov. A ako sa z dreva vytvoril kryštál? Pred 200 miliónmi rokov boli drevené kmene odplavené riekou, neskôr sa usadili pod viacelé vrstvy sedimentu, ktoré zabránili prístupu kyslíka a spomalili proces rozkladu. Sediment bol tvorený aj vulkanickým prachom, ktorý obsahoval vysoký podiel kremíka. Práve kremík spôsobil náhradu živého materiálu v kmeni za tvrdý minerál. Drevo vyzerá zvonku bežne, no keď sa pozrieme dovnútra, uvidíme, čo dokázal vytvoriť kremík za tisícky rokov. Namiesto dreva sa vo vnútri nachádza kryštál, ktorý má rôzne tvary a farby.
Niektoré časti kmeňov vyzerajú ako napílené človekom, ale je to kvôli tvrdosti vnútrajšku. Drevo sa polámalo a preto vyzerá ako keby bolo napílené. Každopádne tento národný park stojí za návštevu. Našou ďalšou zastávkou je mestečko Winslow, ktoré sa nachádza pozdĺž historickej cesty Route 66. Nahliadneme do štýlového obchodu s rôznymi suvenírmi. Nostalgiu historickej cesty Route 66 je tu cítiť na každom kroku. Ikonou mestečka je aj starý červený veterán pick-up Ford F500. Pomaly sa zvečeriava a my odchádzame z mestečka Winslow a pokračujeme ďalej. Noc prespíme v hoteli Ramada v meste Flagstaff. Izby sú zariadené v tradičnom americkom štýle. A to je na dnes už všetko, priatelia. Ahojte.